páni! Učinil som veľký objav, Watson. Dovolím si tvrdiť, že doposiaľ najväčší v mojej kariére amatérskeho vedca. Boli by ste takí láskaví a prečítali by ste mi jej obsah? Milý pán Holmes. Prišli ste sem drožkou? Hodinky, vizitky a 15 libier. Slušnosť vám nič nehovorí. Na Brixton Road bol dnes nájdený ženský strieborný prsteň. Dúfam, že viete, čo robíte. Pripravte sa. Najlepšie na tom je, že ten chudák Lestrade stále sleduje falošnú stopu. Má hlbokú bodnú ránu v okolí srdca. Vrak je už na ceste ku mne. Bude mu to trvať asi 10 minút, takže nemáme veľa času. Pochybujem, že Gregson a Lestrade ste mali niečo spoločné. Vieme, že máte svoje vedecké metódy, ale nám ide predovšetkým o chytenie vraha. Na zemi som našiel popol, ktorý jasne svedčil o tom, že ide o kubánsku cigaru. Včera v noci ste si mohli vyslúžiť hodnosť seržanta. Vy ako lekár by ste mali dbať na to, aby sa opiaty, ktoré sú určené na liečenie, nezneužili v obchodovaní s drogami. Niekoľkokrát ste hovorili, že máte všetky dôkazy a prípad ste už vyriešili. To sa teda žena poteší, vrah sme doma ešte neboli. Počas svojho pobytu sa Debe správal veľmi hrubo a nemiestne. Zavedeme vás na Scotland Yard, kde budete obvinení z dvojnásobnej vraždy a po týždňa postavení pred súd. Čím viac za ten prípad myslím, tým sa mi nedá zamotanejší. Dostaňkam ešte aj tie dve pilulky. Nemôžete sa utrápiť ich hneď na začiatku. Prípad sa ešte len rozvíja.